Vitajte medzi nami, naši mladí priatelia, na projekte ZŠ Graffiti Gelnica. Čau, pánu. Počujete ma všetci? Áno. Je to projekt Ministerstva kultúry, podporený Fondu na podporu umenia. Tam sú a neviem, či aj tam nie sú. O, si! Idem si po vás. Vychádzali sme z toho, že Gelnica bolo jedno z hlavných banických miest Dolného Spiša. Ako, ja by som spravil tú baňu čo najväčšiu. Mne sa toto ľubí a s tým permoňom by sa to dalo pekne zladiť. Budem mať bradu a nebudem mať žiadne nohy a žiadne ruky, iba bradu a hlavu. A budem mať ostrejší čakan, ale poriadne ostrý čakan, nie takýto. Čo sa týka tematiky, tak vždycky sa držíme tej histórie, dá sa povedať. A keďže Gelnica bola svojho času hlavné banské mesto a bolo tu veľmi vyhľadávané a kvalitné klinčikárstvo, kde sa vyrábali klince a reťaze. Oni boli tým preslavení, že robili tie reťaze a klince. Ale nie permoníci. Gelnícky permoníci. Ty budeš mať čo striať, kamaráde, asi celkom. Káva, hoši, káva, jo? Všetky tieto street art graffiti projekty sú zamerané, alebo koho nezaujíma, kľudne sa môžete ako 11 hodín a ja dochádzajú sily. Hlavne sme sa na toto zamerali, hej, čiže hlavné symboly baníctva, patronka, Svätá Barbora, banské vozíky, podzemná ťažba, permoníci. Robím z nej nejakú čaju. Kočku. No tak dúfam, že to bude veľká krasavica. Vždy sme robili projekt na takých netradičných miestach a poslednom projekte v Margecánu, čo sme robili vlastne tú celú požiarnú zbrojnicu, tak toto bola ďalšia akože výzva, hej, lebo je to veľká plocha a zaujalo ma aj to, že to vlastne je spojené so základnou školou, je to v podstate súčasť základnej školy. Predu to je tematická stena, kde sme sa vlastne zamerali na hlavné symboly baníctva. No to ty tam čo akože uchyláčiš more na tom jednom mieste už 2 hodiny. No taká pusinka, červené pery, všetko. Toto čo vidíte za mnou, to je vlastne voľný graffiti jam, kde sa writeri prezentujú svojimi autorskými graffiti. A on s tou guličkou rozmieša tú farbu, dobre vravím. Keby ste mali nejaké otázočky, kľudne sa ma ešte opýtajte, neviem, čo by som vám ešte k tomu povedal. Kedy to bude na YouTube? Toto všetko bude iba na americkom internete. Pýtal sa, že ako dotiahnete až hore. Máme tu také zariadenie, volá sa to Rebrick. Dokázali to urobiť iba za pomoci týchto troch rebríkov, čiže akože je to naozaj ako veľmi náročné, hej. Dobre, škriatok je vyškriatkovaný. Permónik parádny. Permónik švíci tam. Keď ja zrobím zlatú žilu. Ktorá strana sa vám najviac páči? Tá, to je stredok. Stredok? Mhm. A tam na kraju, čo je tá pani? No ja to sa mi páči. To je vlastne tam teda pani je čo, Jakub? Nejaká Svätá Barbora, alebo niečo také. To je banička, nie? Sympatická. A koho ona chráni? Baníkov. Výborne, pretože Gelnica je banské mesto. Super. A toto sú malí permoníci, ktorí pomáhali baníkom. A to je ďalší permoník, áno. Krásne to je, veľmi pekné. Si myslím, že to je umelecké dielo.
Som sa dozvedel, že to boli 4 rôzne umelci, ktorí to realizovali. Traja. No ale ani by som nepovedal. By som povedal, že to je jeden umelec, ktorý vlastne sa skladá z troch rôznych častí. A teraz ako, čo plánujete na tej druhej strane? To je voľný jam. Áno. Tým to tak prípada, že je to strašidelné. No áno, lebo v bani, keď je tma, tak je strašidelné. Aj oni sa boja tmy, ale deti sa radi boja. Pretože po prekonaní strachu sa cítia lepšie. No neboj sa, oni nám nepomaľujú celú školu. Pre nich to je skôr ako rozprávka a zaujímavé je, že tie deti, ktoré tu už boli a pozerali na to, každé tu vidí niečo iné. A to je vlastne to, že je to ten znak umeleckého diela, že to nie je nejaký fake kopia, ale že to je niečo, v čom deti majú ešte šancu hľadať niečo, hej, objavovať, čiže objavujú príbeh. A zase sme pri príbehu, všetko stojí a padá na príbehu. Pekná práca. Normálne, skáča ovoce. To je veľmi pekná. To nie? Na tú dobu myslím. Jak moja žena. Vlastne aj práca s výtvarným alebo umeleckým dielom má byť preto, aby sa u detí vytvárala nejaká kreativita. Aby potom v bežnom, normálnom živote vedeli nájsť veci tvorivé aj tam, kde nie sú. Bo tvorivý človek sa nikdy nestratí. Ešte škola, ešte bude ešte krásnejšia než kedykoľvek. Dovidenia. Pekné, veľmi pekné, sa mi to páči.